Normálne, že soul agreement, hej, dohoda duši. Či už sú to partneri, manželia, kamoši, aj business partneri, toto sú všetko dohody duši, ktoré my tu zažívame. A tá dohoda duše je to, že tam niekde hore sme sa stretli, že hej, počúvaj, keďže ja ťa milujem ako dušu, ja ti prídem zahrať dole na zem túto rolu. A idem ti zahrať túto rolu preto, lebo ty máš pochopiť určitú vec. Máš sa niečo naučiť. Máš si niečo vyskúšať a tá moja láska k tebe je tak silná, že ti zahrám aj debila, ti zahrám aj hnusnú osobu, aby si pochopila, že sa máš naučiť milovať samú seba. To je dohoda duši. V podstate každý sme na úrovni duši dokonale čisté bytosti, ale my sme si sem prišli zahrať role a hry na tejto zemi. Preto stretávame aj toxické vzťahy, ale my sme sa dohodli na úrovni duší, že my si zahráme túto hru, aby sa jeden alebo druhý, ktorý to potreboval, niečo o sebe naučil, pochopil a potom môže odísť. Aj môj bývalý vzťah, ktorý trval strašne dlho a bol toxický. A tým pádom pozdravujem aj dotyčného, lebo to nie je že v hneve, ale to je v totálnej láske, lebo viem, že na úrovni duše to bola veľmi náročná vec, ako keby pre tú dušu. Hej. Neviem, že pre toho človeka on si možno to nie je ani vedomý, ale zahrať mi takého toxického partnera, akého mi zahral. Ale ja som bola toxická pre ňoho. A my sme si to zahrali, pochopili, naše cesty sa rozišli, naplnili sme náš kontrakt a každý sme si mohli ísť vlastnou cestou. Takže toto je na tomto nádherné, že z toho nadhľadu alebo z pohľadu zdroja to nie je nikto, že zlý alebo dobrý, my sme si prišli zahrať tieto role, aby sme sa o sebe naučili, aby sme veci pochopili. Hej, čiže aj to je to, že niekedy je naše poslanie byť na danom mieste, v danom čase, v danej lokácii, ktorá sa nám možno až tak nepáči z pohľadu ega, ale je to preto, lebo tu niekde ešte niečo máme zažiť na danom mieste a ono sa to ešte len teraz ide ako keby pospájať a keď to príde, pochopíme, môžeme sa pohnúť ďalej. Ten vesmír nás úplne takto vystrelí. Ja vám dám príklad, keď som sa vrátila keď som sa vrátila z Havaja, bola som pol roka doma na Slovensku. Nechápala som, čo tu robím, celkom som si bojovala. Išla som vo flow, nakoniec som si uvedomila, že musím ísť vo flow, načúvať iba step by step, sa posúvať vpred a nebypassovať, nepreskakovať lekcie. Dostala som sa naspäť do Bratislavy. V Bratislave som mala lekcie jedna za druhou také, že som ich okamžite rozpoznala a potvrdila vesmíru, že som ich pochopila. Čiže to bolo tak, že cak, pochopené a zrazu som sa ocitla na starej tržnici, počujete, stará tržnica v Bratislave. Hej, boli sme tam neustála haslová komunita, úplne sme tam tancovali a zrazu ja tam stojím a mne prišlo že message, že Nika, Slovakia is complete, you are going back to Hawaii. To bol odkaz hora a ja tam stojím a úplne, že som takto ostala, že OK, že dobré, že mám 200 € na účte, ale ak toto je ten ďalší step, ktorý moja duša má urobiť, som tomu otvorená a dôverujem. A o 2 týždne som už letela na Havaj. Hej, čiže ono to takto funguje. Že vy nemôžete utiecť z daného miesta, keď ste nepochopili to, čo tam máte pochopiť. Preto hovorím, že nebypassujte. Nepreskakujte lekciu. Nesnažte sa urýchliť procesy, lebo aj tak vás to dobehne. Skúste sa pozrieť na to, že tam, kde ste, čo tam máte pochopiť, čo tam ešte nie je vyriešené, čo tam nie je ešte v súlade, že čo tam ešte držíte vy v odpore, že čo tam, kde sa nachádzate, môžete vidieť inak, pozrieť sa na to inak, urobiť iné rozhodnutie, ktoré ste robili a ono vás to samých potom krásne dostane preč. Keď ste pochopili lekciu s daným človekom, ten človek sám odíde a už ho nikdy neuvidíte. Hej, keď ste pochopili lekciu, už nebudete chodiť do tej istej práce, lebo vás zrazu vyhodia. A keď aj dostanete výpoveď z práce, znamená to, že ste pochopili lekciu, môžete ísť ďalej. Čiže vlastne chápete, že nič zlé vlastne tu nie je, to je iba krásna navigácia, že nás takto to vesmír manažuje zhora proste, aby sme sa dostali presne do tých dverí, do ktorých máme, aby sme pochopili to, čo pochopiť máme ako duše, ktoré sme sa sem dohodli, sme sa dohodli. Máme si poodkazovať navzájom, hej, nejaké veci, usmerniť sa a ísť ďalej.